Surek si to už spomínal, ale prišli ti už tie FC pointy za turnaj? Jo, to dávno už mi to prišlo. Neviem čo, 2 týždne dozadu, alebo kedy to bolo? Takže do základu už asi, ako mám tu Ria Ferdinanda. Bol by lepší Rio ako Kunde? Môžeme skúsiť. Typek sa posere, keď uvidí tento tým v turnaji. Nie, no ako reálne to asi zahrám takto proste, chuli 0 chem, no ako čo. Asi tak. Každopádne, čakáme na supera. Mali by sme ho mať, už je 8 hodín. Dobre. Kolos 32. Pripojiť sa. Snaď ma to neosere s tými hosťovačkami, že by mi to zobralo zápasy na nich alebo dačo, ale minule to neurobilo, takže malo by to byť v poriadku, tie hosťovačky by sa mali dať používať normálne v tých turnajoch. Toto sa mi ešte nestalo. Toto je možno nejaký iný typ cheatu. Neviem, uvidíme, počkáme a uvidíme, či to je buď cheater, alebo čo. Asi cheater. Tento typ cheatu ešte sme nemali, že čaká ani na soupeže, ani sa nedieje, čiže asi cheater, no. A nie, počkaj, vyhráno. Vyhráno, boys. Dalo mi to asi výhru, boys. Dobre, ja to akože, asi to pre istotu nelívujem. Asi to nelívujem radšej, ale dalo mi to výhru vraj. Blahopřejeme k víťazstvi. Dobre, takže vyzerá, že to asi cheater nebol. Čiže čakám na supera z týchto dvoch. Váš zápas byl zrušen, super. Dobre, no, dobre. Ľudia, vidíte jeho rating a chemistry? Vidíte jeho rating a chemistry? Videli ste jeho rating a chemistry? Pýtam sa vás. Videli ste jeho rating a chemistry? Tak poďme sa zasmiať. Ty vole. Chudák týpek, kámo, keď toto uvidel, tak si musel povedať, že týpek podľa mňa prvýkrát za... Kámo, čo sa deje? Týpek podľa mňa prvýkrát zapol... On ani nevie, čo sa deje, kámo. Ja neviem. On podľa mňa prvýkrát hrá Ultimate Team, alebo ja neviem. Týpek nevie, čo sa deje. Týpek chudák zapol Ultimate Team, dostal tam hosťovačku Markyňosa, bol celý happy, išiel si dačo zahrať, vošiel do nejakého turnaju, nevie, čo to je a zrazu... No, tak to pozor teraz. Týpek teraz po tom prvom gole inkasovanom ide bomby. Bacha na neho. Cí, fake shot. Ale pozor. Týpek normálne fake shoty ovláda, tak to je dobrý týpek. Bacha na neho. Tak proste do niečoho vošiel random a vošiel do tohto turnaju, ktorý, no, proste nechceš hrať. Hneď ako svoj prvý zápas v Ultimate Teame. Takže toľko k tomu, no. On si myslí, že to je Squad Battles. Zaujímavé. Cipek príde pro svojho staršieho bráchu a ten te porazí? Áno, comeback zo 6-0, jak nič. S bronze teamom, ty vole. Máš dosť veľkú šancu, že môžeš stretnúť nejakého tryharda. Takže tak, no sorry bro, ale proste čo ti poviem, no, game is game. Ale pozor, pri 9-0. Taktické zmeny? Alebo hľadá, že ako sa livuje zápas? To je otázka. Buď hľadá, ako sa livuje zápas a nevie zatiaľ na to prísť, alebo taktické zmeny. Čo z toho to bude? 31. minúta, 8-0, alebo není už náhodou 9, no to je jedno. Buď hľadá tlačítko opustiť zápas, alebo taktiky. A po asi 30 sekundách predsa len našiel tlačítko opustiť zápas a rage-quitol zápas pri 9-0. Jaj, no nič, máme ďalšieho supera hneď. Ty vole, tak ideme ďalej, boys, tak to je rýchlovka. Ideme ďalej. Prečo mi to píše? I don't know, neviem, o čoho to závisí. Predtým mi to nepísalo, teraz mi to píše. To bylo i minule, když hrali turnaj. Áno, viem, ale neviem, minulý zápas mi to nepísalo, divné. Divné, každopádne stretli sme konečne nejakého asi schopného supera, celkom pekný tým, ale žiadne hosťovačky, takže poďme. Zase som si myslel, že tá rozhodkyňa je hráčka. Lorente, pekne to umiestnil. Grízy, os. Poď Thierry. Šup. Easy golik s Griezmannom. Dobre. Dobre, takže vyzerá, že ďalší super nám to rage quitne nie pri 9-0, ale 4-0 a tak postupujeme ďalej. Popravde ani neviem, do akého kola. Poďme sa pozrieť.
zatiaľ celkom rýchlovka a sme v semifinále, boys. Hovorím, rýchlovka. Dobre, môžeme sa pripojiť. Let's go. Jasné, zase mi to vypíše. Dobre, a ja chcem ísť s čiernym dresom hrať, kámo. Nejdem s bielým, idem s čiernym. Sme v semifinále turnaju o pointy, takže poďme na to. Stretli sme tým, kde má pekný OP tým. Rozhodne to bude solidný super. Nie, to čo mi tam vypisuje, kámo, to čo som stretol nejakého Afričana? Kámo, prisahám bohu, týpek je z Afriky. Jo, no, tomuto typkovi asi štvorku nedáme, boys, tuto. Asi mu štvorku neoplatíme, jak on dával zatiaľ všetkým ostatným, každopádne. Dobrý je, no, pravím. Hlavne dobre bráni. Neviem tam zatiaľ nejako preniknúť. Má všetko pokryté. Neviem, všetko má pokryté. Fakt je to neuveriteľné. Neviem, či má nejaké taktiky alebo niečo, alebo proste je fakt len veľmi dobrý, ale všetko má pokryté, hovorím. To robil dobre, no. Akože čo môžem viac spraviť v tej situácii? To bolo šťastie, že tam mal Mendyho našťastie. Každopádne škoda, no prehráme tento zápas kvôli takému gólu, čo sme dostali. Že sa tam potkol Virgil Opoupa. Ale dobrý je týpek, ako je lepší. Určite áno, len mrzí ten gól, že mi dal taký osratý gól. To mrzí, ale týpek je inak lepší. Dáme Puteas. Lorenteho dáme sem. A skúsime to takto ešte rýchlo. Stlačal som hneď inak. Hneď som stlačal, ale... Čo narobíš? Som chcel robiť do opačnej strany tú step over, ale nevyšlo mi to. Všetko hovorím, zachytáva, bohužiaľ. GG's. Škoda, že to rozhodol fakt taký hrozne osratý gol. Najhorší gol, čo som dneska dostal. Kde som proste sa snažil s Virgilom ešte to ísť vykopnúť a úplne v pohodičke by som to vykopol. Keby sa Virgil nepotkol o Poupa, tuším, že? Pozrieme si to ešte raz. Ja posunul som brankera, ale proste Poup to vyrazil tak, že ako keby za seba. Proste prepadlo to cez neho, aj keď som vychytal stranu. A potom proste Virgil van Dijk, ktorý by to úplne v pohodičke zachytil, tak sa potkol o Poupa. Yes, keby sa nepotkol, tak to 100% zachytí. Jo, Rio už nestíhal, pritom bolo veľa viac vzadu, ale skoro to zachytil. Virgil by to zachytil. Dobre, Bliniu 0-2. Je náš super, ktorý uvidíme, či sa pripojí, alebo budeme mať opäť free win. Dobre, dalo nám to výhru chalani, takže prvé kolo opäť sme vyhrali, ako minule. Počkám, kým ma to... Jo, tak váš zápas byl zrušen. A teraz čakáme na súpera. A, máme ho. Lukas FIFA FC. Tak poďme na to. Ale proste napríklad už ani na monitor. Ja už by som nevedel hrať FIFA bez okulárov. Ako vedel, ale už musím škúliť, keď chcem napríklad vidieť teraz staty hráčov. Jo, čiže už sa mi to dosť zhoršilo. Dobre, týpek využíva tiež hosťovačky. Pekný tým. Vyzerá, že sme stretli aj dosť dobrého súpera na to, že to je v podstate druhé kolo. Podľa tých skillov, čo tu robí a podľa toho týmu, aký má. Jo, tento má asi rozdretí. Tento raz sme stretli dobrého súpera hneď na začiatku, v podstate. Ale Diňo vyrovnáva. To robil veľmi pekne, to bude gól asi. Tak teraz sme mali šťastie, lebo týpek ma tam celkom pekne potočil. Ale takto jednoducho, chápeš? Ty vole. To bol úplne retardovaný gól, akože z mojej strany, že to som ho tam nechal takto proste len prešprintovať. Greasy 2-2. Cooked. Tak toto, Markus. Však máš 2 cm, no presne. Je napríklad Filip v čete, Filip Panvar tiež. On presne dosvedčí, no, že... Ja mám 130 cm, kámo, max. Nefixol som to, bro, proste. Odkedy som prešiel na 24, tak sa mi to proste občasne deje. Niekedy vôbec, niekedy často. A tak.
A tak a tak a tak. 23 nikdy. Dobre ľudia, postúpili sme cez tohto týpka, ktorý bol veľmi dobrý. Mohol kľudne postúpiť aj on, mali sme tam aj kúsok šťastia rozhodne. Mal tam, no, ako vidíte, očakávané goly, mal tam šance, kde mohol týpek ma poraziť, ale porazili sme. Ho zvládli sme tohto ťažkého súpera s troškou šťastia. Je to tak, postúpili sme do štvrťfinále proti tomuto Zrxe LOL, ktorý vyhral prvý zápas 4-0, druhý zápas bol darovaný ako keby, alebo sa nepripojil a ideme do ďalšieho zápasu proti tomuto týpkovi. Let's go, hlavne kamo, nie bielu, nedám si bielý dres. Reálne, budeme hrať s týmto proste, bracho. Budeme hrať s týmto. OK, ja proste bielu nebudem mať. Chcem, že či si týpek náhodou nesvične. Jo, dobre, tak toto sa podľa mňa bude tak trošku kryť, ale radšej budem hrať s čiernym a trošku nech sa to kryje, ako keby mám hrať s bielým, kámo, lebo mám pocit, že v kuse mám pocit, že je tam tá rozhodkyňa a je to moja hráčka a pritom to je to proste rozhodkyňa a vždycky je prihrávam a potom, no, chápeme sa. Čiže, čo sme stretli tento raz? Má tam hosťovačky Bobby Charlton, rest in peace by the way, in from Son, absolútne neuveriteľný tým. OK, Grizzly 1-0. Nie. Jaj, škoda. Neviem, komu môžem prihrať. Ja som reálne hľadal, že komu môžem prihrať, nebol som si istý. Takže to mi aspoň dáva taký pokoj na duši, vieš, že keď sa trápime, tak sa trápime obaja. Nechcem sa tam iba ja trápiť s tou rozhodkyňou, že neviem, či to je moja hračka alebo nie, keďže by som si dal biele dresy. Cooked. Asi to robíme následovne. Oh! Tak teda postupujeme po tomto nádhernom góle do ďalšieho kola, čo je tuším semifinále. Tam sme vypadli minulý turnaj. Dobre, hráme proti Kemotovi, ktorý vyhral 2-1. Takže to bol tesný zápas medzi nimi dvoma. Takže poďme na to. Typek má inak riadne dobrý tým podľa tých ratingov. Takže wish me luck. Dobre, týpek ide hrať s bielým, takže to je trošku nevýhoda pre neho kvôli tej rozhodkyni. Každopádne, wish me luck boys, lebo týpek mal veľmi vysoký rating. Týpek mal riadne nabombený ratingovo squad, takže to bude asi nejaký úplný god squad s hosťovačkami. Niečo ako môj, ale asi ešte trošku lepší. Polish Angels, takže asi hráme proti nejakému Poliakovi? Jo, pozri sa na to, ty vole. Ako aj ja mám veľa hosťovaček, nie že by som sa sťažoval, ale ty vole. Insane. No nič, ľudia, semifinále, minulý turnaj sme vypadli v semifinále, takže druhý pokus dneska, druhý a posledný. Let's go Grizzly, let's go. Čo je dneska za deň? Prosím! Dobre, kľud. Nekomentujem boys, nevyjadrujem sa. No comment na tie červené karty v tejto hre. No, ako, ja som inak reálne nič nestačil s tým rigom, by the way. Keby ste chceli vidieť, akože vyslovene, že stlačiť nejaké tlačítko, som nestlačil nič. Len som tam pribehol. No comment. Snaď to tak bude. Kámo, to som mal mať. Doslova som mu vstal v ceste. Tie riany. Oproti Neymarovi. Dobre, poďme to rozhodnúť. Vinicius Junior. SBC Modrič na tú kartu hovorí, že to dobrá karta. Za tú cenu určite nie. Keď chceš nejaké podrobnejšie review, tak môžeš pozrieť Fuzzy Extra. Tam rozoberám takéto vecičky. Tam nájdeš odpovede na všetky SBC karty a podobne. Každopádne v krátkosti za mňa predražený. Viem, že týpek nehrá, ale dám mu ešte nejaké góly preto, aby sa ten môj super posral. Chápeš ma, môj super uvidí, že vyhral som svoj predošlý zápas napríklad 8-2 alebo dačo, tak ešte mu idem dať nejaké góly napriek tomu, že nehrá. Sorry kámo. Vyhrávali sme nejak 5-2, potom ku koncu to už týpek vzdal. Šupli sme mu tam ešte ďalšie dva. Každopádne sme vo finále turnaju, takže poďme sa na to pozrieť, či tam už máme nejakého súpera alebo ako. Dobre chalani, týpek mi napísal GG,
GG mi napísal ten typek, proti ktorému sme práve hrali. How is your average rank food champions? Dobrá, načína, každopádne. Rank, čo dávam ja? Rank 3/2. Dajme tomu. GMG CVS, to je náš super. Znie to ako cheater ten nickname, ale poďme sa pozrieť na jeho zápasy. Vyzerá, že cheater to našťastie nebude, lebo vyhral 4-0 v semifinále. A predtým 8-0. On hral iba 2 zápasy, ľudia. 8-0 a 4-0. Držte palce, boys. Toto bude asi dosť zaujímavé finále. Týpek vyhral 8-0 a 4-0. Ideme na to, boys. Finále turnaju. Ideme skúsiť urvať. To čo je za vlajku? Čo to je za vlajku? To mi nehovor, že toto je rumunská vlajka. Nehovor mi, že som práve stretol Rumuna vo finále. Prisahám Bohu, to je rumunská vlajka. To je rumunská vlajka. Prisahám Bohu, nie? Či som debil? Tak to vôbec. Takto, chlapci, idem najbližšie k monitoru, ako sa len dá. Tak to vôbec. Let's fucking go! Ty špina rumunská jedna, hnusná. Špina vec jeden rumunský, tam sa v smetiach váli, až ty vole namaštali, chod si podojiť kravu radšej, kámo. Tak, ale akože, povedzme si na rovinu, bez tak ten internet aj tak niekde ukradol. Určite niekde z McDonaldu ho ty vole čerpá, alebo dačo. No way, že by si Rumun platil za vlastný internet, kámo. Čo si myslíš? Offside, tesný. Kámo, týpek už mal prehrávať 3-0. Chat povedal, že áno, že je to oprávnené, že pýtal som sa, že či môžem byť na neho toxic, keďže je to Rumun. A v chate väčšina písala, že hej. Tak som mu tam hodil gridy a poďme po ďalšie. Kámo, rájem, týpek má také šťastie. Neuveriteľné, fakt už malo byť 5-0, prísahám Bohu. Ten Teo, no. No, všetko mi zblokujú, kámo, všetko mi zblokuje, týpek má také šťastie, fakt. Kámo, proste ten druhý tam nemôže padnúť. Zdravím do Rumunska. Servus. Zdravím celé Rumunsko týmto. Zdravím celé Rumunsko. Ak tam ešte niekto zostal, ak tam ešte niečo zostalo v tej krajine. Ak ste všetko nepokradli. Každopádne, mojich 500 FIFA pointov ste mi nepokradli, takže tu máte vy špiny. Je mi to úplne jasné, že nedokážete vyhrať žiadny turnaj proste a zarobiť si tie pointy proste férovo a vyhrať ten turnaj. Je to vidieť, že to vám nejde, takže pôjdete to niekde pokradnúť od niekoho iného nejaké giftkarty. Nabehnete do nejakého obchodu a pokradnete giftkarty, aby ste si kúpili pointy. Lebo toto vám očividne nejde vyhrať turnaj a získať tie pointy legálne. To vy také nepoznáte. Takže ste dostali na prdel, aké to prekvapenie, hahaha. Jasné, že Rumun, takže GG's. Toxic, get a life. Tak poď. You literally... live... in... Romania. Lil bro. STFU. Takže tak. Už to tu máme. Praktik esti untaran basit. Tak poď. No. V Robloxe som myslel toto celé. Každopádne. Čo mi tam poslal týpek? Rumunština. Praktik esti untaran basit. V podstate si obyčajný roľník. Ja som obyčajný roľník. To mi hovorí týpek, ktorý žije v Rumunsku. Dobre, to mi povie,
týpek, ktorý doslova žije v tomto. Toto je average Romanian village. Doslova. Len som tam hodil, že Romanian village. Týpek žije tu. Tam pekne takto pasie si kone a ovce. A ja som obyčajný rodík. Ja, ktorý žijem vo vyspelom meste v strede Slovenska. Ja som rodík. Mm-hmm. Podľa mňa on si myslel, že ja som nejaký akože sused. Týpek podľa mňa bude úplne zaskočený, že prečo mi tam teraz Slovák nadáva do Rumunska. Porazili sme Rumuna, takže všetko je v poriadku a môžete ísť všetci s kľudom do postele, okej? Okay? Rumun nevyhral 500 pointov, takže to myslím, že by malo všetkým vám vyčarovať úsmev na tvári.